Zdravím všetkých priateľov, počúvajúcich, tu je Avenalis Hart a dnešný príspevok by som venovala anielom, archanielom, anielskému liečeniu. Predtým, ako by som vám k tomu chcela viac porozprávať, poviem pár slov o sebe. Pracujem už viac ako 8 rokov ako terapeutka, masérka a venujem sa telu, duši a duchu mojich klientov. Takže sa snažím im pomáhať na všetkých úrovniach a asi 8 rokov je to aj, čo som založila anielskú školu meditačnú v Bratislave. Venujeme sa tam meditáciám rôzneho druhu. Vysvetľujeme si, čo je svetelné telo človeka, všetky vrstvy svetelné. Čiže nie len o aure človeka, o jeho energetickom systéme sa dozvedia návštevníci anielskej školy, ale aj o čakrovom systéme, rôzne typy cvičenia, meditácie sa tam učíme. A tí, ktorí potrebujú osobnejšiu, bližšiu pomoc, tí prídu na individuálnu terapiu. Robím veľké množstvo masáží, viac menej som energoterapeut, čiže pracujem s reiki energiou, s anielskými energiami a k tomu patrí aj anielské liečenie. Čo je to vlastne anielské liečenie? Je to terapia, počas ktorej klient alebo pacient, návštevník leží na masérskom stole. Trvá približne hodinku a pol, ale je to veľmi individuálne. A počas tejto doby snažím sa pracovať s týmto človekom v hladine alfa a vo vyšších hladinách. Najprv sa pokúsim ho utíšiť, uzemniť, spojiť s matkou zemou a postupne, keď pootvárame celý čakrový systém, prikladaním rúk, dýchaním, privolávaním jednotlivých archanielov, dostaneme sa od prvej koreňovej čakry až ku 7. a keď sú všetky krásne pootvárané, nič nám nebráni, aby sme sa do nich hlbšie ponorili a privolávali také bytosti archanielské, ktoré sú hojivé a liečivé pre tú ktorú chvíľu pre toho konkrétneho človeka. Najčastejšie pracujem s archanielom Michaelom, Urielom, archanielom Gabrielom, ale prichádzajú aj iní archanieli. Riešime rôzne problémy, bloky, ktoré sú v jednotlivých čakrách alebo na rôznych častiach tela, vnútorných orgánoch. V podstate upratujeme energeticky to, čo si tam človek za väčšinou dlhšiu dobu naskladal. Čiže anielské liečenie je energetická práca a deje sa cez svetlo, liečivé anielské, archanielské energie. No a samozrejme nikdy pritom nechýba aniel strážny. To je tá prvá bytosť, ktorú kontaktujem ešte predtým, než sa celé liečenie začne. Takže pre toho, kto sa lieči, je to veľmi zážitková záležitosť. Nielen preto, že má možnosť precítiť energie, farby, vône nebeského sveta,
ale odhaluje aj sám seba a to, čo si v sebe schoval. Častokrát sú to boľavé veci a tak je nutná pomoc archanielov. Každý z archanielov má iné kompetencie, iné hrejvé lúče, takže bloky odpájame väčšinou s archanielom Michaelom. Bolestivé staré rany liečíme archanielom Rafaelom alebo Urielom. A veci lásky a srdca, na tie privolávame archaniela Gabriela alebo Haniela. Archanielských bytostí je nekonečne veľa, ale títo 4 hlavní archanieli najviac človeku pomôžu a sú na to aj určení, aby pomáhali ľudstvu. Je ideálne, keď záujemca o anielské liečenie v anielov verí a vo svetelné bytosti, pretože komunikácia s niekým, kto je zásadne proti a neverí vo vyšší svet, tam naozaj ten proces liečenia má úplne iný priebeh. Takže pozitívne zväčšuje pozitívne, svetlo navyšuje svetlo a svetlo vyháňa tmu. Netvrdím, že človek musí nutne v anielské bytosti veriť. Každý sme na inej duchovnej úrovni, ale ak sa rozhodnete pre tento typ riešenia vašich problémov, ktorý je naozaj ideálny, pretože veci sa dejú najprv v duchovnom svete a potom zostupujú dole na zem. Tak sa to deje, tak to robíme my, ľudské duše, ktoré si najprv niečo želáme, prajeme, máme konkrétne myšlienky a potom ich smotňujeme. Preto takisto, keď má človek, keď je to opačne a človek tu na zemi rieši veľa rôznych starostí alebo zdravotných problémov, nevyrieši ich tu na zemi. Najrýchlejší proces hojenia, uzdravovania je opäť cez tú duchovnú sféru, odkiaľ to prišlo. Pretože všetko má svoje duchovné príčiny a pre niečo sa deje. Takže my sa v podstate vrátime späť cestou duše, cestou svetla za pomoci anielských bytostí až ku zdroju problému a potom svetlo klienta sa spojí so svetlom archaniela alebo tej svetelnej bytosti a v prieniku tých dvoch svetiel dôjde k zázračnému liečeniu, pochopeniu, porozumeniu. Chvíľočku trvá, kým si to človek potom uvedomí v tom fyzickom svete, čo sa vlastne udialo. Ale tie výsledky sa dostavia veľmi rýchlo, pretože keď sa veci usporiadajú na duchovnej úrovni, tak sa ukážu v tom pozitívnom svetle aj v tej hmotnej, viditeľnej úrovni. Som vám k dispozícii, ak máte otázky na túto tému, môžete sa objednať na avenalis11@gmail.com, budem sa veľmi tešiť. Som tu stále pre vás, anjeli sú tu vždy pre vás. Prajem vám krásne anielské dni.